Takže dobrý deň ľudia, zdravím vás zase u môjho nového videa. No a dneska, ako ste už možno aj zahliadli, tu máme video CETBO 2. Hej, takže tu sme dostali už na začiatok nejaké odmeny. Hej, toto nič, collect price, čo tu máme. Toto máme nejaké, okej. Toto už má ešte toto. OK, dostali sme celkom solidné toto. No a ja navrhujem, aby sme išli toto zahrať si skúsiť. Či budeme mať nejakého silného voči nejakého slabšieho, s ktorými sme vyhrali. No toto môžete vidieť, že mám 3 výhry, 2 prehry. Hej. No a tuto máme. Skoro si dal vlastný. Jak chytil. Kebyže sa nezväčší, tak ten nádherný gól. No sa bohužiaľ zväčšil. A bohužiaľ toto som pokazil. Ja prehrávam 2-0 s týmto Francúzom. Teraz. Tak toto som mal asi vyskočiť. No takže, prepáčte, ale sa mi to nejak seklo. No prehral som 2-8, nakoniec celkom drtivá prehra, no a my poďme na ďalší zápas. A teraz sa nám už dúfam, že bude dariť viac, no. Uvidíme, koho dostaneme. Či nejakého veľmi dobrého, no tak to GG asi. Sa bám, že to bude GG, no. To nemám šancu, bohužiaľ asi. Ale, škoda toto. No a dostal sme go, bohužiaľ. Tak to bolo dobre. To bolo mega dobre toto. Tak toto pokašľal úplne, alebo úžas. To gól není, cože? No tak to ako toto mi povedz. To som ho tak úplne preľuboval, kamo. Nemôže, hej. Gól. 2-2, dobre. Čo? Ja som dostal gól. Ja viem, hej. Ty vole, sa zdvojil normálne. Ale no tak. Škalo. No tak. Proti tomuto typku nevychádzajú. Teraz som skoro dostal gól, aj tak asi prehráme. Ešte dostaneme teraz, no tak GG, no. No ďalší zápas prehratý, to je úplne v pohode proste. Sem ňu v tomto hre. GG, zás prehratý zápas, no. Paráda. Tak no, poďme na tretí, do tretice všetko dobré, tak už hádam vyhráme. Akože má 2 prehry, ale tak... Pozor. Gól, dobre. Tak to GG, tak to idem aj ja. Ne! Čo? Gól! Je tam ale. Kam absolútne nie je mak.
obidva sme použili to isté. Šajom sa stal neviditeľným aj ja. Easy peasy, dobre. Tak ty si frajer potom. Takto GG, chlapče. Toto už robí na schvál úplne. Aha, tak nič. No viera toto, že stačí mi zdržovať mne už. A ešte som dal to stal gól. No, to nevadí. Nie, oj, pozor. Kam mám ešte vyrovnané? Porazil úplne, že... Kurníku, toto je brány. To prdele. To je v keli, chlapče. Už snačí sa žiadať. Nie. To prdele. To som bol vyhratý zápas úplne. To si robíš srandu, ja som mal úplne vyhratý zápas, hento. Ja som si to hen tak pokašľal, kámo. To čo som? Ja sa tu rozplačem normálne. Že máme tu reklamu, ale kámo. Ale už aspoň nemizajne pre som, ale teraz už naozaj akože musím vyhrať. Však ja som vyhrával 7-1, on ešte vyrovnal, bo ja už som si myslel, že mám vyhraté, ja už som tam nezdržoval, ja som si to celé pokazil akurát tak. Tu musím vyhrať, hádam. Je tam 1-0. Tak a teraz, chlapče, vieš, čo ide. Ja zase prehrám s nejakým... To jak mohol byť gól? No, je to... Zase prehratý zápas. Paráda. Kamo, to čo je? Hento som mal vyhrať. Však to bolo 6-1 alebo tak. To som mu dal 7-1, to už bolo úplne strvenie. No tak to GG, chlapče. Kokso, to ani neviem, jak som chytil, ale šťastie som už ďalšie nedostal, ale sa ma rozbije. Už sa teraz len zahráva. No to zase je fukilné. No tak to GG. Prehratý zápas, kámo. Ja som prehral zase ďalší zápas. To sa nedá. Ja neviem, čo to zase je do prdele. Ľudia, to je v keli som ňu asi. Ja neviem, prečo prehrávam. Akože teraz už keď neviem, tak už neviem, už je to asi v prdeli absolútne. Pozrite, tu ja tu mám jednu výhru. No. Kámo, ak ma tento porazí, tak ja som úplný, že slabko. To je jedno. Ešte, že? Som z toho nedostal gól, ne? 2-0. Dobre, 3-0. Dobre, a teraz ešte ide, chlapče.
Že si na videu typku asi slabej. Wow. Áno, ty mi takto ukazuješ, chlapče? No dobre. Tak, ty si pekný mimo. Ešte absolútne nemáš vyhraté. Stku nezazdržujem. Vyhral som konečne, sice to bolo tesné 7-6, ale vyhral som, je tam, Amoso, Carloso, Elisa, Asigas, Edimata, I'll search it dago, Pardon, chcel som sa dáme ešte poslednú hru. Chcem si dať drink. Takže ideme na to. Ale tak hrozná bilancia, musíme to zlepšiť. Tu ďalšieho videa. Samozrejme. No takže je to 1-1, pardon, sa mi to seklo nejako. Ojoj, prehrávame, pozor na to. Ale to je nejaký Portugajs. To je nejaký dobrý Portugáleš. Čože? Keď mi pri tom brne to mal big šťastie. Tam. Petva. Len už teraz kľud. Aha. Presne tak. Som to hovoril akurát. To je moja taktika, keď rozohrávam a už vyhrávam. To proste... Zri. Poď, typku. Pojeď. Cože? Ale no tak. Čože? Tak som 4, vamos. Ešte mu dáme pred koncom. A, nedal. Neveď. Čo je, už sme 8. Paráda. Sme 8. Jo. Hej, jo. Dobre ľudia, takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Áno, nezabudnite zanechať like a odber, no ja sa teším v ďalšom videu. Čaute.